žubrí. Dobrý den, kamarádi. Milí priatelia, milých kamarádov, dnes sme sa rozhodli, že budeme my Češi hovoriť po slovensky a vy Slováci. Budeme mluviť jenom česky. A prečo, Oliver? Pretože máme tu dnes jednou milou hostku, ktorá nás prišla navštíviť ku nám do studia. K nám do studia. Je to Lady Zika. Čaute všetci. Štartuje Studio Relax. Práve teď. Lady Zika už je tu s námi. Ty si zo Slovenska nebo z Čech? Zo Slovenska, ale bývam v Česku. Takže umíš česky? A kolik let tu bydlíš? Už to budú 3. 3 roky. Čím sa živíš? Čo je tvůj koníčok? Sociální sítě? Koníčok. Tak ja vlastne youtubujem, akože instagramujem, tiktokujem a začala som už aj Twitch, takže... Jo, Lady Zika je takový sluníčko, veľmi milý, usmívavý, ne? Usmívavý. Stále sa usmíva, je dobre naladená. Ona je takový sluníčko a mne sa líbí, že ty tvoříš úžasný videá na YouTube, taktiež na TikTok. Ja ťa sledujú. A dokonca my sa ich poznáme. Ne, poďte rozprávať o tom. Jo, ako by sme staří známi. Staří známi, jo. To je všechno. To vás tak zvaně vyautovalo. Jo. A na úvod, ešte predtým, než si... Jo, dobrý? Dobre, zatím. Než si povíme niečo o dnešnej aktivite, tak si vypijem. Vypijem si niečo dobrýho. Dnes to bude opäť relax. Mohli ste si všimnúť, že když si vyměníme jazyky, jsme... Slovenky. Po slovensky. Keď si vyměníme jazyky, tak jsme lehce po lobotomii. Čo? Mi přijde. Môj názor. A jazyk. Teď to otevřeš a tuna je napísané niečo ze srdce. Niečo krásne. Ode mňa. Je tam jenom jedna hláška, ktorá je super. Teďkonc to prečti. Milujú tvoj smích. To je pekné. Je tu niekto, koho smiech sa ti páči? No musíte sa všetci zasmiať, aby som vedel. Lady, máme tu. Lady. To je Zuzka. My ju budeme volať Lady. Máme tu ohnivý čašu. A v tej ohnivej čaši sú úkoly. Úkoly, ktoré jednoznačne nechceš splniť. Že jo? Je to tak. Já ti teď tu čašu podám, ale ty mi predtým musíš odpovědat na niečo, čo nechceš hovoriť. To znamená, koľko partnerov si za svůj život mala. Měla, jo. Tak to... Nechceš, že? Poďme. To je ohnivá čaša. Vyber si, zober si. Môžeš si vytáhnout. Zarepuj, co změla včera k obědu. Česky. Umíš repovat? Česky. Jako jo, umím hezky česky repovat a tresky blesky, počkej, ale co jsem měla k obědu? Čo si mala na večeru? Dnes si měla. Dnes jsem měla na oběd pataj, tak se ze mnou porátaj. Cože? Lady Zika! Lady, kolik let děláš videa na sociální sítě? Bude to teďkon 7 let. Wow, to je už dosť. Celkem dosť. A čo je tvůj takový sen, kterýho by sa chcela dosáhnout, já nevím. Chcela dosáhnuť. Jako, tak já jsem teďkon ráda. Já nemám už takový nějaký, protože já jsem nečekala, že to takhle vyjde. Vystřelí. Že budeš mít takto pekný život. Že budeš žít tu v Prahe. Jo, s váma tady. Já jsem to nečekala, já si to vážím moc. To je super, to je super. Ďakujeme ti, sme ti vďační. Áno, ďakujem veľmi pekne a poďme si teď pohovoriť o naší dnešní challenge. Áno, a práve proto som si sem zavolal úžasné dve kolegynky, je to Karinka a Jasminka, ktoré nám povedí, co dnes budeme delať. Řeknou, co dnes budeme delať. Jakoby, sme 2 týmy, jo? Jeden český tým a jeden ja mám štikutku. A my sme Slováci? Jo. Štikutku. Aby sme budeme muset hádat, co český slovo znamená v tom slovenským a naopak. Jo, rozumíme pravidlem, že? Aby sme tento diel zachránili a bolo to zrozumiteľné, máme tu 2 čaši. Áno, v jednej je česká verzia, v druhej slovenskej. Vybíráme si naopak přesne našich národností. Začínáme teď! Svačina. 10.
Ale 10, to musíš ísť postupne. Svačina je nejaká časť jedla. Je to nejaká tá časť jedla a to bude buď raňajky, alebo večera. 10. Obed. Olovrant. Áno. Jo? Cože? A co? V dnešnej dobe niekto ešte je olovrant? Cože? Počkej, cože? Olovrant? Je svačina. Áno. Takže když mě šikanovali ve škole, tak mi brali olovrant. Áno, no, ne, svačinu. To je už úplne mimo. Poďme. Ďalší. Krúti maso. Áno. Počkaj, tak maso, to je meso. To je... Meso Áno, a to je- krúti. Počkaj, no poďme postupne. Čo sa krúti? Krúti sa meso, to bude krútiace. Krúti sa. Pes to nebude. Je to pes? Pes. Nie, Psi, nie. ne. Prst. Kohútie meso. Nie. A už by sme to asi mali Lady, prezradiť. řekni. No poď. Je to morčacie meso. Morčacie. Jíte morča. Brambora. Brambora, zemiak. Áno. Áno, je to tam. Ha, Super, máme dva body. poď. Nestíham. Jeli to? Jeli to, kopito, páči Páči to. Jeli to, ježišmári, čo viem, čo je. Jeli to jahňacie párohy. Nie, to bude tabula, na ktorú sa píše na základnej škole. Nie. Digitálna tabula. Ty si jeli to, ty. A už ste Ne, jaternica. No, takže to je další pořadí, máte prosím pokus. Teď, si to neuhádnete, končíte. Vlašťovka. Dážďovka. Vlašťovka. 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 Vlášť. Vlašťovka. Neviem! Orol, vrana, straka. Lastovička. Takže Vojtíku, povedz mi, máme 2 body zatiaľ, áno. Už sme si vyčerpali všetkých 5 možností, 2 body nám ostali, 3 sme nezvládli. Ale povedz mi, ktorý človek si sadne u vás v Čechách a budeme a robí všetky tie slovíčka, že vidí olovrant a povie si, to bude svačina, to bude geniálne. chlapče, vy říkáte krůtě, morče. Jo. To A sa jak se krúti, řekne čo u vás sa- morče? No morče. A morčací maso? Áno, morčací To je maso. ale krutí maso. Dobre, teraz nás dostali, dobre, máte pravdu, idete vy. Som zvedavá. Teraz koľko môžeš dáte. čo chceš, lebo ja som vyrústal na Slovensku, hej. Vážne? Nie, Mihalnice. Řasy. jo, Áno. jsem věděl. Žrebovanie. Dřepování, Žrebovanie? Nie, je to nejaká aktivita. lezení na žrebřík. Nekupuje si žreb. Losovanie. Co? Žrebovanie, Aha. losovanie. Ideme na ďalšie slovíčko. Maškrtiť. Jako... Plác, jako spláskat jako dohromady. Ne, to bude Čo nějak povedala jako... Sara? Že někomu dát nějakou dobrutku? Ňam, ňam. To je veľká nápoveda, no mňam. Pochutnat si? No, akože... Neviem, či to uznať alebo neuznať, ale je to, že losat. Áno. Mlsat. Losat. Tak Ale pochutiť si To to ani platí. nechcem, to platí. Jo? Platí, jo. Máme 2. ďalšie slovo. Žubrienka. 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 To je, dáva nápovedu. Žubri. Žubri. Dobré nápovedanie. Aha, super. Ale Na či- slepici? Ne, Tak to skáče. Žába. Žába. Mlok? Teda ten pulet? Ne, to je zase... Áno. Pulec? Áno, pulec. Žubrienka je že pulec. pulec. Vieš, pulec je... Wow, Jak- hustý. Ani nebudem hovoriť, čo mi pripomína pulec. Nehovor, vieš prečo? Lebo teraz ste prohrali, lebo máme 3 a vy 2. A ještě nás A čeká ešte jeden. posledné. Tak. Atrament. Jako, jak tohle máme zvládnout? Se tam se k tomu nedá dostat. Poďme po slovičku. Tak To atra, zní něco jako Atraktivní. sex appeal. no, atraktívny a ment. Ment. Atraktivní YouTuber. YouTuber, no? Áno, a teraz to spojite. Atraktívny Atrament. YouTuber. Atraktivní ment. Ne. Je to incoast. Incoast, ako keby niečo po anglicky. Atraktívny ment. Incoast. No já jsem zvědavý, jak ty by si s tím poradila, Lady, no. No, tak Jako na budúce vyskúšajme. možno- Vyskúšajme. Ne na budúce, teďka už. Teďko, dobre. Áno? No, Lebo však už dajte. nejakú tú dobu žiješ tuto v Čechách, Hej, majú ťa dám. tu ľudia radi, sledujú ťa dokonca aj v Čechách, aj na Slovensku. A je dokázané, že mladí ľudia dokonca majú problémy, Češi, mladí, majú problémy porozumieť Slovákom. Áno. Poďme vyberať. Jo, dobré. Poupie. Nejaký púčik. Dobré. Hej. Dobre. Je. Drúbež. Ježiš, drúbež. To je nejaké meso. Drúbež. Hydina. Dobre. Pom, pom, pom. Pecka. Tak. Kôstka. Počkej, to ja vôbec neviem. No, tak má to psala, že jo? Dobre. Jasne. Krajka. Mi to vypadlo, to slovo v slovenčine, ale viem, čo to je. Můžu ti ho podat? Čip. Čipka. Áno, Áno. pekne. Dobre, toto je ľahké. To je úplně nejlehčí. Počkej, to je to nie. leh. Ukáž? Úplně. To nie, To ví to nie. každý. To ja neviem. Povedz. Čáp. Pocian. No. Easy. To jenom ty jsi nechodil do školy, no. To je čáp, sa teda fakt neučíme. My máme čáp v autoservise. Čapí Tam je čáp. príbehy. Co? No, v autoservise sú čapy v aute a nie Ty jsi šťap. Čáp prosí dítě. racek. Ten čajka? Nie. Áno, Áno? zvládla všetko. Wow. Máš plný počet, Zika. Wow. Ale čo nezvládneš?
Brčky. Máme tu Brč King, dnes je tu Lady Zika. Ja som človek, ktorý má ten najlepší rekord. Nechcem sa chváliť, ale 6 sekúnd. Za 6 sekúnd som toto vypil. Já vytáhnu stopky a uvidíme, jak je na tom Zikouš. Jsi připravená? 3, 2, 1. Poď. Pojď na to. To musíš rýchlejšie, nie takéto ladné pohyby. Poď. A pí. Tak, repuje po rekordu. Že po rekordu. Poď mi. Poď, Zuzka, poď, daj to, poď. A vyťahni von. Stop! 17. To je slušný čas. Lady Zika, 17. My ti moc děkujeme, že jsi dorazila do dnešního studia Relax. Líbilo se ti tady? Bolo to mega. Přijdeš ještě? No, keď ma zavoláte. Halo, ne, zavoláme. My děkujeme taky vám, že koukáte na Studio Relax. Každé úterý 16:00, TikTok, YouTube, Instagram, všetko. Mějte se krásně. Čaute. Čau. To bolo dosť dobré za tých 16 sekúnd. To nevadí. Nevadí. Teď se ti bude chtít čůrat, jo, budeš čůrat. Ešte musíme dať TikTok spoločne. TikTok dáme za peníze, jo? Papa. Ahoj. Tak, môžem si dať s tebou fotku, som taký tvoj fanúšik, že by som si odfotil, že by som... My sme kamaráti. Já jsem si chtěl pozvat, jestli bys... Co teď děláš furt? No, ja som musel pozvať. Kam? No to je... Vždyť jsem ti říkal, já ji chci pozvat. Tak môžeme ísť spolu v trojici, čo? Dobře, máme takový návrh. My ti to vysvetlíme. Jestli by ti to nevadilo. Spýtame sa ťa, kolik vydelávaš měsíčne.